zdravím všetkých fanúšikov Tatranu. Chcel by som vás pozvať na sledovanie zápasu, ktorý odohráme v Žiline o 16:30 v sobotu. Bude to zápas, v ktorom budeme musieť bodovať, ak chceme udržať tie horné priečky, a dúfam, že nám k tomu pomôžete a že sa budeme spoločne aj naďalej tešiť do konca súťaže, kde budeme stále v hre o ten postup do tej najvyššej súťaže.